Takže ahoj, ja som Mišák a vítam vás pri ďalšom videjku a toto je rozhovor po dlhej dobe a to je ešte aj rozhovor v novom roku, áno. Od nového roka som teda nevydal žiadne videjko, iba jedno a teda poďme na ten rozhovor. No a máme tu teraz jedného zaujímavého hostia. Možno slovenského Ronalda, možno Messiho. A je to Martin Dobrodka. Ahoj, vítam ťa tu. Čaute, ďakujem pekne za pozvanie. A ideme teda na náš rozhovor. Ako si spomínate na prvý kontakt s futbalom a kde sa to všetko začalo? Bola to, ako sa povie, láska na prvý pohľad? No tak to už bolo veľmi dávno, ale tak keď som začal chodiť na základnú školu, tak mali sme taký krúžok v, popri škole, že sme chodili do haly hrávať futbal a, a vlastne tam sa to nejak tak zrodilo, že mal som kopec kamarátov, spolužiakov, ktorí hrali, no a tak nás to bavilo a chytilo ma to až tak, že možno hrávam teda až do dnes. Takže láska na prvý pohľad. Dá sa to tak povedať, hej. Ako ste sa vyprofiloval na post obráncu? No tak samozrejme veľa chlapcov, chalanov, hráčov chce byť, ako si ty povedal, tým Ronaldom alebo Messim, že chce dávať góly. Ale tak nie každý môže, no niekto musí byť aj obranca alebo záložník a nehrával som hneď od začiatku v obrane, ale tak sa to nejak potom maximálne tak možno v zálohe alebo stredopoliara, ako sa to volá. A potom sa to tak nejak vyprofilovalo, že som bol možno dobrý alebo lepší v tom bránení ako možno v nejakom tvorení alebo zakončovaní strieľaní gólov a podobne. Takže som sa nejak tak posúval dozadu, až som skončil teda v obrane. To je super. Skoro každý chce byť útočník, zapisovať sa ako strelec gólov. No, Áno, ako som povedal. No, nie každý môže. Niekto musí byť, aby bola nejaká tá rovnováha. Niekto musí aj tým golom zabraňovať, takže mňa možno viac toto bavilo. že obránca. Hej, hej. Viem, že hráči sa ostaršujú, aby mohli hrať za vyšší vekový oddiel. Aj vy ste sa ostaršil? O, ale nie, ja som vždy väčšinou, a potom vlastne ako som popri tej základnej škole chodil na ten krúžok, tak som začal potom niektorí moji tí spolužiaci chodili hrávať alebo hrávali v prípravke v Slovane, tak ma potom zavolali tam do prípravky. A vždy som išiel potom ako stále s tým nejakým daným ročníkom, že keď sa skončila prípravka, tak mladší žiaci, starší žiaci, mladší dorast, starší dorast a nikdy som, vždy nás tam bolo dosť chlapcov, lebo vtedy možno 30 rokov dozadu bolo možno trošku viac detí, alebo viac detí, ktorí chceli hrať futbal, takže v každej tej kategórii bolo dosť hráčov a vždy som išiel proste postupne v tej kategórii, do ktorej som patril, tak s ňou som išiel ďalej, až pomaly k mužom. A aký bol prvý taký zápas, ktorý ste hrali za mužov? A za aký tým? No, taký oficiálny za mužov, to ja už som potom ešte ako stredoškolák som potom prestúpil do Čiech, do Českých Budějovic. A tam som odohral taký prvý ligový zápas. Ale teraz si ma dostal, počkaj, to bol, tuším, že s Libercom, ak sa nemýlim, České Budějovice, Liberec. A tuším, že sme, teraz neviem, či poviem dobre, tuším, že sme 2-1 prehrali. Ale tak to bol taký môj prvý oficiálny, lebo boli aj také neoficiálne nejaké prípravné zápasy a v rámci prípravy a tak tých bolo samozrejme viac, ale taký prvý oficiálny bol asi tento s Libercom. A aký to je nejaký rozdiel hrať v Česku a tu?
No, trošku dá sa povedať, že tá Česká liga je taká trošku kvalitnejšia. Bolo to viac také fyzicky náročnejšie, že viac sa behalo, viac tam tí hráči chodili do nejakých súbojov. Takže možno aj preto má a ešte aj dnes tá Česká liga takú vyššiu úroveň. Takže trošku taký malý rozdiel tam určite je medzi Slovenskou a Českou Taký ligou. maličký. Taký maličký, zase ten rozdiel nie je až nejaký veľký, ale predsa len aj dnes sa tie české kluby viac presadzujú aj v tých európskych zápasoch alebo pohároch. Ešte teraz napríklad Slovan už vypadol z konferenčnej ligy a Česi majú ešte, tuším, že ak sa nemýlim, Viktoriu Plzeň a Spartu Praha v Európskej lige a Slavia Praha hrá ešte v Lige majstrov. Takže určite, no, nejaký ten rozdiel tam bude. A môžu si hráči vyberať na dres svoje vlastné číslo. No áno, väčšinou to tak chodí, že keď nejaký ten hráč príde do nového mužstva, tak teda chce nejaké číslo, ktoré možno nosil predtým v tom predchádzajúcom klube. No a pokiaľ je to číslo voľné, tak s tým nie je problém a pokiaľ ho už niekto nosí v tom klube, tak to môže byť trošku väčší problém, tak sa musia tí chlapci, hráči dohodnúť, že kto bude mať to číslo a či si niekto alebo jeden z tých dvoch nezoberie nejaké iné číslo a podobne. Ale ako pokiaľ ho nikto nenosí, to číslo na drese, tak s tým nie je problém. Takže je to možné. Je to možné, no. A dnes už sa nosia na dresoch aj také rôzne čísla ako neviem, 20 niečo, 30 niečo, niekedy aj 40. Takže to niekedy ešte dávnejšie nebolo nejak možné. Ale dnes to už je bez problémov. A ak máte nejaké svoje šťastné číslo? Nemôžem povedať asi, že šťastné číslo. Keď som hrával v Slovane a v Slavii, tak napríklad v Slovane som hrával s číslom 6 a potom som išiel do Slávie Praha a tam už keď som prišiel, tak tam ma už hneď čakali, alebo už mali pre mňa teda dres s číslom 6, tak som akože nenamietal, tak som zostal s tým. Potom zase, keď som išiel napríklad do Poľska, tak tam som hrával so 4. Teraz hrávam v Pohroní, v Žiari nad Hronom, tak tam mám 2. Takže, ale som skôr prívržencom takých tých klasickejších čísel, čiže od 1 do 11, ako možno nejaké 20, 30 a 40 a podobne. Teraz si dáme na chvíľku prestávku teda od rozhovoru a dajte like a odber, pretože chystám ďalšie nové rozhovory. A na konci videa uvidíte ešte aj niečo, čo tu ešte v histórii rozhovoru nebolo. A to, že zakladáme teraz momentálne novú tradíciu. A teda nechajte sa prekvapiť a dopozerajte až do konca. A ako je to v reprezentácii Slovenska? V reprezentácii Slovenska? No tak tam sú samozrejme tí najlepší hráči z celej krajiny, takže hlavne je tam veľká konkurencia. No a aj taká tá zodpovednosť, keď sa ide hrať nejaký kvalifikačný zápas alebo aj prípravný zápas, tak samozrejme je to oveľa sledovanejšie, keď hrá reprezentácia, ako keď hrá sa ten klubový futbal. Takže tá pozornosť je väčšia, kvalita je väčšia, no a samozrejme aj tí súperi, proti ktorým sa hrá, tak vždy je to výber toho najlepšieho. Takže je to taká ako keby čest hrať za Určite, reprezentáciu. jednoznačne. Ja som teda odohral jeden zápas, taký oficiálny za reprezentáciu, takže určite to bola pre mňa česť.
že som dostal príležitosť. Áno. Ktorý tréner vo vás zanechal hlbšiu stopu, či už pozitívnu alebo negatívnu? No, ja som počas tej mojej kariéry mal veľmi veľa trénerov, takže niekedy sa stalo, že počas tej jednej sezóny alebo toho jedného roku som mal možno aj dvoch, troch trénerov, že sa to, keď neboli výsledky, tak sa vo futbale tí tréneri dosť často menia. Takže mám z čoho vyberať, určite. No mal som aj trénerov, ktorí mali také možno, že staršie metódy, taká dá sa povedať, že staršia škola. Mal som trénerov aj mladých, niekedy aj mladších odo mňa. Takže tak, no a na tú otázku, čo si sa pýtal, tak by som asi povedal, že no, jedni z tých takých najvýraznejších boli Vladimír Weiss starší, ktorý aj teraz trénuje Slovan. Tak ten ma trénoval či v Slovane, alebo v reprezentácii, alebo potom Karel Jarolím, taký český tréner, ktorý ma tiež trénoval v Slovane, ktorý niekedy dávnejšie trénoval v Slávii. Potom napríklad v Čechách ma trénoval Petr Rada, to bol jeden z takých výrazných trénerov, alebo Jozef Chovanec ma takisto trénoval v Slovane, taká československá legenda futbalová. Takže bolo ich viac tých trénerov určite, ktorí zanechali nejakú stopu určite. Áno, áno. A aký to je rozdiel medzi futbalom tu na Slovensku a v Poľsku? No, dobrá otázka. No, ten rozdiel určite je, pretože Poľsko je oveľa väčšia krajina ako Slovensko, žije tam skoro alebo okolo 40 miliónov ľudí, ešte na Slovensku okolo 5 miliónov, čiže ten trh je väčší, tá konkurencia futbalová, či už konkurencia hráčov, alebo konkurencia tých mužstiev, kdežto je tam veľmi veľa mužstiev, klubov, ktoré sú aj dobre nejak tak zabezpečené finančne, takže tým pádom môže byť, tým, že je väčšia konkurencia, je aj tie kluby sa snažia byť lepšie a lepšie a tá kvalita tým pádom rastie, samozrejme. Takže, no, tiež by som povedal, že v tomto trošku tá slovenská liga zaostáva za Poľskou. No. A ako sa dorozumievate v tom Poľsku s tým po slovensky? Alebo... No, tak keď som prišiel, tak som sa trošku, no po slovensky určite nie. Keď som prišiel, tak tie začiatky boli samozrejme po anglicky, kde tá angličtina vo väčšine krajín funguje alebo dá sa dorozumieť. No ale potom postupom času som sa naučil po poľsky, takže už potom som iba po poľsky rozprával. Skúsite nám niečo povedať po poľsky? No môžem skúsiť, a neviem, čo by som také povedal. Povedz, skús niečo. Neviem čo. Grałem v piłkę nożnej w Polsce, grałem w 3 klubach, w Stali Mielec, Arka Gdynia, Wigry Suwałki. Spędziłem tam 8 lat. Stačí, tak? No, že bol som 8 rokov v Poľsku, hral som v 3 kluboch. Arka Gdynia, Stal Mielec, Wigry Suwałki. A tak. Tak to bolo dosť pekné, to som nečakal. S ktorým spoluhráčom ste si najviac rozumel po hráčskej línii a s ktorým tak ľudsky? No tak dá sa povedať, že najviac som si vždy rozumel s tými hráčmi, ktorí hrali na takých tých pozíciách okolo mňa.
ja keď som hral stopera, väčšinou sa hráva teda buď na dvoch alebo na troch stopérov, takže buď s tými hráčmi, ktorí boli okolo mňa, čiže s druhým stoperom alebo s brankárom, s ktorými som tak, dá sa povedať, že na tom ihrisku najviac komunikoval. Takže takže to boli takí, dá sa povedať, že najbližší. A ktorí to boli menovite, premlelo sa ich strašne veľa, ale tak neviem, čo ma teraz tak napadá. Tak napríklad taký Marian Had, tiež bývalý slovenský reprezentant, tak s ním som si tak dobre rozumel, či už na ihrisku, alebo aj poza. Neviem, čo sa týka brankárov, takých bolo veľa. Neviem, možno napríklad Matúš Putnocký, Miro Filipko a tak ďalej a tak ďalej. No veľa, veľmi veľa. Ako počas tej kariéry som mal veľmi veľa aj spoluhráčov a, a aj som sa zoznámil takisto s viacerými protihráčmi, proti ktorým som hrával, tým, že sme sa tak často stretávali, tak sa potom z toho vyvinuli aj také nejaké možno priateľstva. Mhm. Pretrvávajú vaše priateľské kontakty s nimi aj teraz? Určite áno. No, dá sa povedať, že hej, vždy, keď je nejaká tá prestávka v sezóne, či letná alebo zimná, tak sa stretnem s viacerými bývalými spoluhráčmi. Ideme si niekde posedieť na kávičku alebo niečo, takže určite áno, zavoláme si občas. Takže to je to najdôležitejšie, dá sa povedať, z toho futbalu, že vzniknú nejaké také aj priateľstvá možno. Aj do konca života možno. Možno. Pred ktorým súperom ste mal vo svojej kariére najväčší rešpekt? Najväčší rešpekt, no. Tak, keď som hral Slovane, a teda skončili sme na tých miestach zaručujúcich, že budeme hrať v tých európskych súťažiach, či to bolo nejaká predkolo Ligy majstrov alebo Európskej ligy, tak tam už sa stretávame, alebo stretávali sme sa s výbornými mužstvami z iných krajín. No a tam už keď sme dostali nejaké samozrejme výborné mužstvo neviem, napríklad z Talianska, Španielska, Francúzska, z týchto výborných líg, ktoré sú, tak samozrejme predtým sme mali rešpekt, pretože mali kvalitných hráčov a nebolo jednoduché proti ním hrať. 11. februára 2009 ste debutovali v zápase slovenskej reprezentácie proti Cypru. Čo nové vám dal tento zápas, technicky, fyzicky či psychicky? No, tak bol to ťažký zápas, i keď sa to možno nezdá, ale hral sa to na Cypre, takže dá sa povedať, že Cyprus hral doma. No, bol to jeden z takých prípravných zápasov a tuším, sme ho aj prehrali ten zápas, takže jednoduché to nebolo. Ale ako som predtým možno povedal, že tie reprezentačné zápasy sú náročné, pretože tam hrajú tí najlepší hráči z danej krajiny, presne z najlepších, takže bolo to ťažké, ale samozrejme pre mňa taká nová skúsenosť, za ktorú som bol vtedy a možno aj teraz so vstupom času, keď sa na to tak pozriem, tak veľmi vďačný a aj možno ďakujem za tú príležitosť, ktorú som vtedy dostal od trénera, takže dalo mi to veľa. Určite aj do tej ďalšej kariéry potom, možno klubovej, ktorú som mal. Že bola to výborná skúsenosť pre mňa. Ako slovanista ste v auguste 2011, myslím, že ste mali
vtedy 26 rokov. Vychádza to, hej. Vsietil víťazný gól duelu proti AC Rím, odohrávajúci sa na bratislavských Pasienkoch víťazný gól, a to v 80. minúte hlavou po rohovom kope Žovčáka. Aké boli vaše pocity po tomto dueli? No tak to bol presne, si sa pýtal na to mužstvo, že pred akými mužstvami sme mali taký rešpekt. Tak napríklad AS Rím bolo veľmi, veľmi dobré mužstvo z talianskej ligy, pred ktorým sme mali určite rešpekt, pretože tam hrali výborní hráči na čele s Francescom Tottim. Takže takisto veľmi ťažký zápas. No a ja som v tom domácom zápase, áno, dal gól, vyhrali sme 1-0, ale bol to teda iba jeden zápas z tých dvoch, lebo sa išlo potom ešte asi o týždeň alebo o 2 týždne do Talianska, do Ríma hrať odveta, takže vedeli sme, že aj keď sme doma vyhrali, tak bolo to skvelé, asi to nikto nečakal, ale že potom nás čaká veľmi ťažká odveta. Ale niekedy sa aj zázraky stávajú a my sme aj v tej odvete nakoniec remizovali a postúpili, čiže to bol veľký úspech pre nás, že sme sa dostali do skupiny Európskej ligy a no, potom už tak s odstupom to samozrejme beriem za úžasný moment aj to, že som dal gól z rohu, ale hlavne to, že sa nám podarilo v tom dvojzápase postúpiť. Ja som ten gól videl a bol fakt pekný. Hej, Boli ďakujem. aj také oslavy? No tam nebol čas až na nejaké také oslavy, pretože to bolo nejak v auguste, ako si povedal, a tam sa hrajú proste pomaly každé 3-4 dní sme hrali ďalší zápas, takže tam nebol čas na oslavy. A potom tým, že sme postupili do tej skupiny Európskej ligy, tak znova boli tie zápasy, tých zápasov bolo veľmi veľa a hralo sa až skoro do Vianoc. Takže možno potom, keď už sme mali tú zimnú prestávku, tak tam bol taký väčší čas, možno niečo tak trošku oslaviť, ako možno vtedy v lete, v auguste. A máte aj takú oslavu, keď dáte góla? A takúto oslavu, aha, že nejaký taký, že čo robím, keď dám gól. No nie, ja zase toľko gólov som nedával, až ako samozrejme občas sa stane, že strelím, ale nemám také, ako majú útočníci už pripravené, že keď dám gól, tak ukážem nejaké gesto alebo niečo. To určite nemám. Takže nechal som to vždy na takú nejakú improvizáciu, že keď strelím, tak neviem. Niekedy sa mi stalo, že mi niektorý spoluhráč tak povedal, že dnes strelíš gól na zápase a tak. No. A keď sa to náhodou stalo, tak som potom vždy mu niekde zamával alebo si pribil s ním peťku, že áno, že mal si pravdu a tak. Ale akože by som mal niečo pripravené, tak to určite nie. A teda vy ste futbalový analytik a expert pre Šport.sk. Čo to obnáša? No áno, stane sa občas, že idem do televízie alebo do štúdia nejak okomentovať nejaký zápas. Aj teraz som, tuším, budúci štvrtok pozvaný, je to nejaký zápas Európskej ligy. Takže, no je to pre mňa znovu ďalšia taká nejaká nová skúsenosť. Okrem toho teda, že som hral futbal, tak sa na to pozrieť možno aj takto zhora a ohodnotiť to, okomentovať, kto čo robí dobre, kto čo robí zle. Takže, no, ako je to pekné, no, uvidíme, či ako dlho ma to bude držať a či ma budú pozývať.
ovplyvnil aj tento zápas vašu futbalovú kariéru, ten s AS Rím? Ten z AS Rím. Tak nemyslím si, že ovplyvnil. Možno na Slovensku si to potom tí fanúšikovia alebo ľudia, čo sledujú futbal, tak viac zapamätali, že áno, postúpili sme, možno dal som gól, ale potom, keď hráč ide do inej krajiny, či neviem, možno do Čiech alebo do Poľska, ako som išiel ja, tak tam skoro nikto nevie, že som možno strelil gól AS Rím a podobne, takže ak to možno malo nejaký vplyv, tak iba tu na Slovensku, ale potom zvonku za hranicami to už nikto nevie. Aha. Od sezóny 2017 a 2018 ste začali hravať za poľské futbalové kluby pôsobiace v prvej divízii. Ako ste sa tam aklimatizoval? A myslím si, že veľmi dobre, ja som sa tam cítil dobre v Poľsku. Je to predsa len tá mentalita je podobná našej. Ale no, rozdiel bol, ako sme hovorili, alebo ako som možno porovnával tú kvalitu ligy, či slovenskej, poľskej, alebo slovenskej, českej, tak ten rozdiel tam bol. No a samozrejme sú tam krásne, vybudované veľké štadióny a chodí tam veľa ľudí na futbal. Takže no, stávalo sa, že nám prišli vypredané, alebo že boli vypredané štadióny na našich zápasoch, keď som niekde hral. Takže to bol taký trošku rozdiel aj oproti tomu Slovensku, že naozaj viac ľudí tam v Poľsku sleduje futbal ako na Slovensku. No. Čo bolo pre vás najnáročnejšie? V Poľsku Áno. hrať? No tak na začiatku možno ten jazyk, naučiť sa jazyk, ale tak išlo to nejak pomaly tým, že som bol v tej šatni plnej Poliakov, dá sa povedať, možno až na nejaké malé výnimky, tak že som to každý deň ten jazyk počúval, tak som sa nejak učil. Ale začiatky sú vždy nejaké také trošku ťažšie. V každom klube, keď príde nejak nový hráč, nehovoriac o tom, keď sa ide do inej krajiny, takže no začiatky neboli jednoduché, ale dá sa povedať, že no potom som sa tak aklimatizoval a naučil som sa ten jazyk a cítil som sa tam veľmi dobre, takže som sa im moc nejak nechystal vrátiť na Slovensko až teraz, dá sa povedať, minulý rok som sa vrátil. A mali ste v Poľsku aj takého slovenského spoluhráča? Spoluhráča? Mal som. V jednom klube som mal raz pol roka jedného, Peter Ďungel. To bolo stály mielec a potom, keď som bol v Arke Gdyňa, tak som mal tiež jednu sezónu brankára Martina Chudého. Takže áno, dá sa povedať, že rok a pol z tých 7,5 roka, rok a pol som mal Slovákov, ale teda 6 rokov som bol bez Slováka, iba sám. Takže ste tam vlastne boli aj s kolegom z krajiny našej. Áno, tak je to samozrejme výhoda. Je to výhoda, že si tak nejak trošku aj pomôžeme, keď niekto niečo potreboval, nejakú pomoc alebo niečo nevedel, nerozumel. Takže v tomto áno. Je to samozrejme dobré, keď sú tí nejakí viacerí hráči v jednom tíme, ale zase nemusí to byť nejaká podmienka. Vedel som to zvládnuť aj keď som bol sám. A bolo v týchto kluboch viac zahraničných spoluhráčov? No, bolo celkom dosť. No už si teraz
Ni presne nespomeniem, že aké to boli národnosti. Uh, Mali sme jedného z Ekvádoru sme mali, potom sme mali takých, že Chorvátov, Slovíncov, um, koho ešte? Niekedy občas sa stalo, že nejaký z Afriky alebo Brazílčania a, a tak, takže áno, v tom futbale už teraz v dnešnej dobe sa to dosť tak mieša, tí hráči veľa prestupujú z klubu do klubu, takže áno, no, býva dosť zahraničných hráčov. V kluboch vidíme to Mhm. možno aj v tých slovenských tímoch, že aj v slovenskej lige je veľa zahraničných hráčov, či už z Balkánu alebo z Afriky a podobne. Áno. V čom spočívajú najväčšie rozdiely medzi slovenským a poľským futbalom, čo sa týka technického či organizačného zázemia benefitov pre hráčov? Mhm. No tak v tom Polsku je to trošku na lepšej úrovni. Samozrejme, možno tie najlepšie slovenské kluby sú také porovnateľné s tým zázemím, ktoré je v Polsku. Či už sú to štadióny, alebo všetko to vybavenie okolo hráčov, nejaká regenerácia, neviem, fyzioterapeuti a tak ďalej a tak ďalej. Takže áno, ale tým dá sa povedať, že ja som hral v druhej lige polskej, takže to, čo majú tí hráči, ten servis v tých druholigových kluboch, tak to na Slovensku napríklad v druhej lige nie je. Takže to bola určite taká veľká výhoda pre, pre mňa aj pre tých mojich spoluhráčov. O, túto sezónu 2025-2026 pôsobíte v slovenskom klube FK Pohronie, ale do povedomia futbalových fanúšikov sa dostávate aj ako futbalový analytik, to už som aj hovoril. Mhm. Plánujete sa tejto činnosti venovať dlhodobejšie? Analýzam a komentovaniu futbalu? No neviem, možno, že ma to chytí. No, uvidím, že čo tá budúcnosť prinesie. Je to samozrejme zaujímavá práca, ale je tam takisto veľa ľudí, expertov, odborníkov, ktorí sa tomu rozumejú. Možno, že aj lepšie ako ja, ale tak ak bude možnosť, tak, tak, tak by som to robil možno. Určite. Uvidím, aké budú príležitosti. Čo po ukončení v pozícii aktívny hráč? No, takisto. Neviem, že či zostanem pri futbale, alebo zvolím nejakú inú cestu. Možno by bolo dobré, ak by som zostal, lebo však mám nejaké skúsenosti a možno by som vedel pomôcť. Ale no uvidíme, tak, lebo na Slovensku sú možnosti trošku také obmedzené, že nie je tu až toľko klubov, ako je napríklad tomu v Polsku, ako som hovoril. Takže uvidím. V tejto chvíli neviem povedať. Ostávate pri futbale? No zatiaľ ešte, hej, mám ešte pol roka zmluvu ako hráč, takže tu by som chcel naplniť do konca júna a potom uvidím. Ako tréner, analytik a manažer. No, neviem práve. Uh, Všetky tri možnosti, ktoré si povedal, sú možné, takže uvidím, že ktorou cestou sa vyberiem a aká možno ponuka príde, nepríde a podobne. Vy máte aj malú dcerku, bude hrať s vami futbal, keď bude väčšia? No, hej, tak teraz je ešte taká, že ešte len tak trošku sem tam kopne do lopty,
ale ak bude chcieť si niekedy zahrať, tak nie je problém si zahrať, ale do ničoho ju tlačiť nebudem. Mhm. Máte aj manželku odtiaľto z Liptova, z Vavrišova. Aké to je mať manželku z Liptova? Ale tak dobre, tak je tu pekne, len takto v zime je tu o dosť väčšia zima. No, No ide, teraz sa oteplilo trošku, ale tak je to trošku lepšie. Ale bez problémov. no, takže máme koniec rozhovoru a teraz ideme teda na to, čo som vám hovoril a môžem poprosiť jeden podpis to No jasné. na pamiatku. Sem, dole? Áno, Nech sa ďakujem. páči. Takže dajte like, odber a sledujte ďalšie rozhovory, pretože okrem rozhovorov budem natáčať aj ďalšie videjka, nejaké vlogy cez leto. A takže ja sa s vami lúčim a čau. Čaute.